A predtým, ako si pustíme svedectvo Majky Slukovej, ako ju uzdravil svätý Šarbel, chcem len informovať alebo upozorniť, že 13. v každom mesiaci vždy začína deviatník svätému Šarbelovi. My budeme teraz od 13. januára každý deň vlastne dávať modlitby toho deviatníka k svätému Šarbelovi. Takže nech sa páči, pripojte sa, modlite sa, svätý Šarbel uzdravuje naozaj nielen na tele, ale aj na duchu. Nech sa páči video. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes budeme hovoriť o súkromných zjaveniach na hore Živčákova. Spolu so mnou bude diskutovať Erik Zbiňovský zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Prajem príjemný večer, pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. A ja vítam otca kňaza Ivana Máhrika. Požehnaný večer. Aj vám požehnaný večer všetkým. Otec Máhrik je, ako sme sa rozprávali, farár vo výslužbe, pamätník udalosti z Turzovky, tak veľmi pekne sa pomenoval, ale my sa ho budeme pýtať, lebo naozaj mal živý kontakt aj vlastne s človekom, ktorý mal tie súkromné zjavenia na hore Živčákova. Takže, otec Ivan, ja sa rovno opýtam, že povedzme si niečo o tých súkromných zjaveniach a komu vlastne čo bolo zjavené na tej hore Živčákova. No, čo sa týka všeobecne tých súkromných zjavení alebo videní, tak tí sa udiali už teda po uzavretí nového zákona, tak po smrti posledného apoštola svätého Jána. Stretnutia sa dejú väčšinou tak nenápadne. Sa prežívajú buď skrytosti, alebo sa môžu prežívať v prírode, modlitbe, kostole, teda na rôznych miestach. A potom sú sprevázané rôznymi pocitmi tieto súkromné zjavenia. U niektorých je to úžasná radosť, pokoj. U niektorých je to strach a tak ďalej. Teda toto všetko môže vplývať aj potom na vyjadrenie dotyčného, ktorý mal mať to súkromné zjavenie. A preto cirkev tieto zjavenia k týmto zjaveniam veľmi opatrne pristupuje, pretože musí skúmať a to trvá, pravda, že niekoľko rokov a keď je až nie len 100%, ale 1000% istá, že to bolo, takže potom vyhlási za pravdivé to súkromné zjavenie. Tam môžu byť rôzne, tie zjavenia môžu byť problematické, môžu byť aj falošné zjavenia, niekedy aj podvodné zjavenia. Ale preto cirkev je veľmi opatrná v týchto zjaveniach súkromných, aby teda bola si na tých 100 000% istá, že to tak sa stalo. Že potom treba takto pozerať aj na súkromné zjavenie Matúša Lašuta z Turzovky, ktorý mal, ako hovoril, on ani tak nehovoril, že zjavenie, ale skôr videnie toho 1. júna 1958. No a tedy to urobilo veľký rozruch v tej dobe. Tedy, pravda, bol tvrdý komunizmus utláčaný, ktorý potláčal náboženstvo zo všetkých strán a najmä, keď toto sa čosi vyskytlo, tak boli, by som, aj prenasledovaní, či už to poznáme z dejín v tých dobách, nielen kňazi, biskupi, ale aj laici. No a potom aj pri tejto príležitosti, keď sa rozniesla správa o tomto, že mal Matúš Lašut videnie na hore Živčákova, tak začalo prichádzať tam veľa ľudí a toto nerobilo dobre. V očiach tedajších pánov začali všelijako prenasledovať a vôbec útočiť na tých, ktorí tam chodili. No a, ale čo je zaujímavé, že aj počas tých 40-50 rokov, čo to trvalo, je to persekúvanie
tak ľudia neprestali tam chodiť. Aj keď nie vo veľkých skupinách, ale dajme tomu súkromne. A toto vytrvalo stále až do toho 90. roku, kedy bol prevrat a náboženstvo dostalo slobodu. A vtedy pán biskup sídelný nitriansky, pán kardinál, pán Chrysostom, kardinál Korec hovoril, teda zvolal komisiu, aby sme zistili, a ja som bol prítomný, ako čo je vo veci. No ale zatiaľ to ostalo tak, že sa to nepotvrdilo. Je to v rámci riešenia, avšak na to konečne je čas. Ale aby veriaci, ktorí prichádzajú na toto miesto, mali možnosť, hlavne v nedeľu a prikázané sviatky, byť účastní na svätej omši. Preto ma vtedy požiadal, aby som začal s výstavou kaplnky, no to bolo v 93. roku, ktorá bola potom poženaná 17. októbra 93, aby ľudia mali teda možnosť byť na svätej omši a aby tam prebýval eucharistický Kristus a teda mohli aj zároveň mať adoráciu, keď tu chodia na toto miesto. On hovorí, to je miesto vymodlené, miesto úcty, hej, Pane Márii, tak z tohto ohľadu dal povolenie výstavbe tej kaplnky. No. No potom... Ja sa vrátim, ja ešte keď môžem sa trošku spätne vrátim, lebo vy ste tak dobre sme hovorili, aj pred reláciou sme sa rozprávali, vy ste veľmi krásne povedali k tomu, že to najväčšie zjavenie Ježiš Kristus a tých zjavení je len niekoľko cirkvov uznaných. A spomínali ste, že vy ste aj boli v tej komisie toho skúmania, že aký tam už je nejaký proces za v tom skúmaní, lebo tam nejaké jedna, dve komisie boli. Skúste toto nám ešte povedať. No, tie prvá komisia, čo som sa dostal k tým teda ľudovo povedané papierom, hej, tam bolo záporné stanovisko, pretože niektoré jeho prejavy, Lašuta, ako si nesúladili vôbec, dajme tomu, s cirkevným učením. Hej. Druhá komisia potom za pána kardinála, Jana Chryzostoma Korca, ktorá bola ustanovená, kde som aj ja bol, tam sa to skúmalo. No zatiaľ je to v takom stave, že je to síce uzavreté, ale nie je to ukončené. Tak, hej. Takže ani tu nemôžeme povedať, že sa jedná o pravosť zjavenia tohto súkromného, ale ešte to ukáže budúcnosť, ukáže doba. Možno, že ľudia si to vymodlia, aby to zjavenie bolo pravdivé počasie. No. Tak mnohí toto miesto, ktorí tu kde tam chodia, tak ako si som povedal, že využívajú takým súkromným, akýmsi no, nedobrým alebo pobožnosťam, alebo takým, ktoré nie sú tak v súlade s cirkevným učením. Takže na to musí cirkev byť veľmi opatrná. No, preto je tam teraz, jak sa postavil aj kostol Pane Márii, Matky Cirkvi, tak je tam duchovná správa, ktorá na toto má dohliadať, aby niečo to, lebo diabol ten využíva všetky možnosti, pravda, proti cirkvi a vôbec proti viere a najmä dnešnej dobe, aby sa to zneužilo alebo využilo jeho prospech. Takže takto to asi predbežne vypadá, no. Uh-huh. Ja ak môžem sa opýtam, vy ste poznali pána Lašuta osobne, veľakrát ste sa s ním rozprávali, dokonca ste potom ho chodili aj zaopatrovať. Aký to bol človek, by sme ho trošku priblížili? No, pán Lašut bol taký, čo som ho poznal, taký jednoduchý človek, ktorý uvažoval, hej, ktorý rozmýšľal, mal taký sedliacký rozum, taký by som povedal
taký dobrý sedliacký rozum, rád počúval kázne a potom aj v tých svojich rozhovoroch, keď ho ľudia navštívili, putníci, ako si znovu ich, nie presne, ale snažil sa ich reprodukovať v tom svojim jazykom alebo svojou rečou. Ale tak nemôžem povedať, že by bol nejaký agresívny, alebo že by bol taký alebo nejaký normálny beriaci človek v tom čase, čo som ho poznal. No. Čiže no, ja keby som sa spätne vrátil k tomu, ako ste hovorili, lebo ja by som chcel, aby ste to ešte akoby raz tak potvrdili, že v podstate je to jedno veľké zjavenie, sú nejaké zjavenie, ktoré sú uznané cirkvou. A na čo by mali slúžiť také súkromné zjavenia? Čo si vymyslíte? No, tak hlavne zjavenie, vieme, hlavne alebo podstatné zjavenie je Ježiš Kristus. Tam nám Pán Boh skrze Ježiša Krista všetko povedal, čo máme ako žiť, aby sme raz obsiahli večnú blaženosť. To je hlavné a to sa... A vlastne toto hlavné verejné zjavenie sa ukončilo smrťou posledného apoštola. No a tie súkromné zjavenia, ktoré sú, tak tam mali by napomáhať v tej alebo onej dobe, aby evanjelium sa lepšie žilo, lepšie pochopilo, aby to vplývalo na život človeka, aby žil teda podľa toho hlavného zjavenia, podľa evanjelia. A to tieto zjavenia súkromné, ktoré sú, alebo budú, alebo boli, majú napomáhať tomu. No. Napríklad Sveta Tereska Ježišková tá vlastne nemala nejaké zjavenie, ale zaznamenala, že mám radšej jednotvárnosť obeti ako duchovnú extázu. No to je zaujímavé, hej? No a potom Svätý Ján Skrižací hovorí, že tí, ktorí si všímajú rozličné predstavy, myslia, že Boh podobá niektorému z nich, prostredníctvom nich môže duša dosiahnuť zjednotenie s Bohom, veľmi blúdia, stále viac sa strácajú svetlo viery, ktoré sa zjednocujeme s Bohom. Preto musia sa oslobodiť každé predstavy. A pápež, emeritný pápež Benedikt XVI, množstva súkromných zjavení hovorí ako o prejave unavené viery. Obsahom posolstie je často iba to, čo chcú ľudia povedať a počuť. Alebo, dajme tomu, svätý Ján Pavol II v roku 1983, keď bol na návšteve vo Fatime, tak na puti vo Fatime, tak povedal, cirkev vždy učila prehlasovala, že Božie zjavenie bolo završené Ježišovi Kristovi, ktorý je plno zjavenia. A že posudzuje súkromné zjavenie podľa toho, nakoľko sa zhoduje s týmto jedinečným zjavením. Tak, super. Pokiaľ nie je toto, tak je nepravné. A to môže byť všelijaké potom. To môže byť falošné, podvodné. Aj také bolo v dejinách podvodné zjavenia. Hej. A toto môže veľmi pomýliť ľudí. Veria si, pretože okolo týchto ľudí sa zhlukne určité množstvo a potom oni počúvajú to, čo chcú počuť. No a títo falošní, všelijakí tí proroci a tí falošní vizionári, tak to ovplyvnia potom. A žiaľ Bohu to môže vznikať aj sekta. Aha, jasne. Ja ak môžem, tak v podstate, aby ľudia sa dozvedeli, že v tej truzovke čo sa udialo, čo vlastne videl pán Lašut, tak on, aj vy ste hovorili, že on ho nehovoril, že mal nejaké zjavenie, ale že skôr mal videnie. A on tam opisuje to videnie v takých nejakých obrazoch a tiež videl nejaké nápisy, kde tam bolo napísané, že činte pokánie, modlite sa za kňazov a reholníkov, modlite sa rúženec
a potom tam bola výzva, aby sa ľudia kajali, ak sa nepolepšia, tak že tu budú problémy, že ľudia zahynú a majú sa napraviť. Čiže taký odkaz v modlitbe ruženca, modlitbe za kňazov a v modlitbe k náprave. Čiže myslíte si, že to spĺňa to kritérium, alebo je tam nejaký rozpor s tým verejným zjavením, ktoré sme dostali? Že ono to vlastne tým pravým zjavenia, dajme tomu v Lurdoch, je to čosi podobné. Hej. No tuto ono to dáva, že má to videnie dajme, v 7 obrazoch. No, teda tam on hovorí, že Panna Mária ku mne neprehovorila ani slovo. Všetko, čo mi chcela oznámiť, som chápal iba vnuknutím a videl som to na obrázku alebo prečítal na tabulke. Obrazy som chápal ako ukazy duchovné, nie prírodné. Videl som, čo sa bude diať s ľudským dobrom i zlom. Zlat mapy bola trojfarebná, modrá, zelená, žltá. Nechápavo sa na ňu pozrel. A odrazu sa na tabulke objavilo vysvetlenie, čo farba znamená. Modrá označuje vody, zelená, hornaté kraje a žltá roviny. Keď som to vysvetlenie prečítal, zmizlo. Potom nasledovala tabulka, na ktorej sa objavila výzva, čiňte pokánie, modlite sa za kňazov a reholníkov, modlite sa ruženec. Tak táto výzva je známa, či už je to Lurdy, Fatima aj ostatné. Hej? Takže to by tak súhlasilo aj s hlavným zjavením, teda verejným zjavením, ktoré máme v písme svetom. A potom prečítanie to znamená. On to dáva do takých obrazov, ktoré videl do 7 obrazov. Potom dá nám druhý obraz. Na peso videl, ako žltá farba rozširovala sa a zelená ustupovala. Čo na to budalo stále väčšie rozmy. Dobro ubudalo. Tak je to tak v dnešnom svete. No. Toto vieme, že to sa teda pravda ako trpí, či tam alebo tam. Hej. Ľudia radšej chcú počuť to, čo im štekli uši. Čo im slúbujú. Vy ste tak veľmi pekne povedali, že vlastne v podstate na tom mieste Živčáková možno, že aj tie súkromné zjavenia trošku dopomohli tomu, že začalo sa tam budovať to putnické miesto. Ako to putnické miesto teraz vyzerá? Čo tam všetko je? Tam, na tom putnickom mieste teraz, ako vieme, to bolo prvé tá kaplnka Kráľovnej pokolia. Bolo 1993, sme vybudovali. No potom sú tam pramene. Pramene je tam jeden očný. Podľa zvyku ľudí mal by pomáhať na chore oči ľuďom. A potom sú tam 3 pramene. Je to prameň, ktorému sme dali názov Panny Márie, srdca Panny Márie, srdca Pána Ježiša a potom Lurský prameň a pod cestou je prameň všetkých svätých. No, tieto pramene sú upravené tak, aby mali možnosť ľudia nie po jednom, ale viacero naraz aj čerpať vodu, ktorú si berú so sebou na pamiatku. A mnohí ju používajú a hovoria, že im pomáha. No tak, no, tak môže, samozrejme. Nemám proti tomu námietky, že môže im pomôcť. To je zase súkromná vec, že im teda takto si vysvetľujú, alebo skutočne im pomáha. A potom Môžeme teda tak povedať, že vlastne tie udalosti napomohli tomu, aby viac sa rozvinulo to putnické miesto, ľudia tam viac chodia a viac sa modlia, že je to tak, akoby... Áno. Hej, samozrejme. Lebo tam, kde mal mať údajne pán Lašut, to videnie, zjavenie, tam bol obrázok Panny Márie, myslím, ústavičnej pomoci. Tam je teraz pred tou kaplnkou kríž, veľký drevený, hej, z detvy doniesli. A tam bola na strome zavesená
tento obraz Panny Márie, myslím, ústavičnej pomoci. A tu, keď ľudia sa tak križili cesty, práve tam od Turzovky, od Korne a z Vysokej, a sa zastavovali pri tom obrázku a sa modlili. A tuto, na tomto mieste mal mať to videnie, ako mi aj sám hovoril, keď som išiel stavať kaplnku, hej, že kde to bolo asi, to zjavenie, videnie jeho, o ktorom hovorí, tak preto sme to tak aj spravili a vybudovali a vôbec aj ten kríž ako na pamiatku toho je tam usadený. No potom sa tam spravili krížové cesty od Turzovky aj od Korne, aby ľudia, ktorí prichádzajú peši na púť, aby tú cestu nie len tak, ale sa zamýšľali, modlili sa, hlbili sa sami do seba a takto prišli až na to miesto ku kaplnke. No potom samozrejme začali ľudia po tom 90. roku 93. hlavne keď kaplnka sa dokončila, chodiť veľké davy ľudí. Lebo tá kaplnka je vlastne, by som povedal, taký kostol prírode, to dvere sa otvoria a je kontakt, ktorý sedia dokola v prírode s ľuďmi a s kňazom. Tak, no ale mnoho raz to počasie, ktoré je tu veľmi niekedy také drsné, sichravé, tak to, aby ľudia sa uchránili pred týmto počasím, tak padol taký návrh, že by sa mal postaviť kostol. Takí aktivisti začali zbierať podpisy, okolo 30 tisíc podpisov zozbierali na stavbu kostola. No a vtedy som išiel do Nitry, lebo sme patrili ešte pod Nitru, pokiaľ nenastalo rozdelenie diecéz s tým so žiadostou o povolenie stavať kostol. No medzi tým po uvažovaní výberu miesta a tak ďalej, po súhlasu, potom sme bola Žilina na žilinský pán biskup Monsignor Tomáš Galis, tak potom dal súhlas a zároveň dekrétom, presnejšie vám poviem, dekrétom zo dňa 18. septembra 2008 bola Hora Živčáková vyhlásená za Mariánske putnické miesto a miesto modlitby. A potom dal aj súhlas k stavbe kostola. Tento kostol bol potom konzekrovaný 4. októbra 2015. A je zase titul kostola, lebo patrocínium je Panna Mária, Matka Cirkvi. Tam je na čelnej stene nad oltárom je nádherná mozaika pátra Marka Rupníka, ktorú realizoval, ktorá je hlboká, ale musí človek, keď tam príde, ozaj si sadnúť a meditovať nad tým, čo znamená vôbec každý ten obraz, ten detail na tejto mozaike. Lebo je to tam od stvorenia sveta všetko spása a vôbec v strede je Kristus na kríži, ktorého krv zachytáva do kalicha Panna Mária, Matka Cirkvi, kedy sa zrodila cirkev. No. Takže toto je veľmi také zaujímavé a veľmi na človeka nutí k zbožnosti a takej vnútornej sústredenosti sa zamýšľať nie len nad tým obrazom, ale aj sám nad sebou. Mnohí tam našli, dajme tomu, zmysel života. Mnohí sa obrátili, s ktorými som sa stretol. Hej. Niektorí, ktorí neverili, alebo sú neveriaci, prichádzajú tam, aby načerpali síly. On jeden pán mi hovorí, že on tu musí prísť každý rok, niekoľko dní je tu
on takú úžasnú silu tu načerpá, ale pri tom všetko nejaký pokrstený iste je, ja som sa ho nepýtal, ale vždy načerpá takú silu a spokojne odchádza domov. Je to zaujímavé. Hej. Takže toto miesto celé tak vplýva na dušu človeka. No a samozrejme, kto ide s dobrým úmyslom a chce obnoviť svoj vzťah k Bohu, hej, za pomoci a za orodovania Panny Márie, tak má tu jedinečnú možnosť. Ale musí s dobrým úmyslom, aby to bolo vždy v súlade s tým verejným zjavením, ktorým je Ježiš Kristus. Pretože sa nájdu aj tu tak všelijakí, ktorí prichádzajú s nedobrými úmyslami. A to nerobí dobre. Nerobí dobre tým, ktorí to myslia úprimne, prídu s úprimným srdcom, s úprimnou mysľou, chcú sa zbližiť s Bohom a keď vidia u niektorých to, čo by nemali vidieť, no tak sú potom z toho takí smutní. Môžeme teda v podstate povedať, že bolo nejaké, dajme tomu, súkromné osobné zjavenie, ktoré sa stále skúma, cirkev k tomu nedala nejaké definitívne slovo, čo nie je podstatné, ale podstatné je, že vlastne prispelo to k tomu, že Hora Živčáková sa stala silnejším ako keby pútnickým miestom, je tam chrám, je tam miesto na modlitbu a veľa ľuďom to pomohlo. Čiže to je ako keby ten príbeh toho je stále taký ten pozitívny, lebo čím viac ľudí sa vlastne začne modliť, obracia sa k Bohu, k Pane Márii, tým je to lepšie. Čiže bez ohľadu na to, akým spôsobom to ďalej sa ukončí, lebo vieme napríklad, že aj zjavenia v Medžugorí sú stále ako keby skúmané, hej, miestnou diecézou sú uznané, ale stále sú skúmané a ľuďom veľmi pomáhajú. Hej. Ja sa vás ale ešte opýtam takú otázku, že čo si vymyslíte, že Panna Mária sa vlastne v rámci 20. storočia naozaj na veľa miestach zjavuje, kde boli aj súkromné zjavenia, viaceré z nich sú aj na miestnej diecéze uznané, sú stále skúmané. Áno. Čo si z toho môžeme my ako kresťania v dnešnej dobe zobrať? Prečo Panna Mária sa zjavuje? Častokrát prosí o modlitby, prosí o pokanie. Aký máte vy na to názor? Čo si myslíte? Ja si myslím to, že teda je to v súlade s tým verejným zjavením Ježišom Kristom, ale má napomôcť tej osobe alebo tomu spoločenstvu alebo krajine, aby to evanjelium lepšie prežívali, lepšie žili, boli svedomi toho, že Boh je s nami, Boh nás prevádza, mali dôveru, verili mu a žili podľa neho. Pretože Ježiš Kristus nás prišiel v tom vlastne učiť, ako máme správne žiť, aby sme boli na zemi šťastní, aby sme raz obsiahli večnú blaženosť. A to šťastie bez Pána Boha nedosiahneme. Môže niekto na chvíľu, hej? Ale to je veľmi pominuteľné, veľmi také labilné. Bez Pána Boha však vidíme, ako to bolo, hej, kedysi, hej, za komunizmu, bez Boha, kam tu zišlo všetko. Bez Boha sa nedá. Bez Boha sa nedá. Môže na chvíľu, ale Pán Boh si nájde spôsob. On si nájde, ako prehovoriť, alebo ako upozorniť. No však si zoberte starý zákon. Tam máme 10 egyptských rán. Zoberme si vôbec izraelský národ, ako ich Boh napomína. A takto Pán Boh napomína, môže napomínať aj cesty súkromné zjavenia, či už sú to priamo videnia Panny Márie anjela, alebo potom vnútorné také vnuknutia. Ale musí to byť vždy súľade s tým verejným zjavením Ježiša Krista. O to nemožno. Keď je to není v súlade, tak to je hneď nepravé zjavenie súkromné. Áno. A opýtam sa, no máme teraz takú špeciálnu dobu, hej, máme v podstate lockdown, máme výnimočný stav, ľudia relatívne môžu byť len doma alebo niekde výjsť na prechádzku. Ponúka vlastne putnické miesto na Živčakovej teraz aj napríklad taký exteriérový priestor ísť tam, pomodliť sa, stíšiť sa, urobiť si takú nejakú možno súkromnú pobožnosť? Áno, môžu, chodia tam,
aj teraz, samozrejme, aj keď je lockdown, však idú do prírody pri dodržaní všetkých hygienických, epidemiologických nariadení. Môžu pekne však aj kostoly otvorení, aj kaplnka, takže pri dodržaní tých odstupov, vôbec hygieny, môžu navštíviť. Tam sú aj lavičky, no aj teraz je zima, chladno. Niektorí obľubujú túto prírodu, takúto krásnu, panenskú, zasneženú. Tak chodia sa ako si duševne, aj telesne, tak oživiť, načerpať tých síl. No a samozrejme pred Eucharistiou, tam treba, samozrejme, tam môžu načerpať znovu tých duchovných síl. Je tam stále sviatosť, post, stánku, tabernákulu, takže môžu, tak jak v kaplnke, tak aj v kostole. A potom ešte je tam kaplnka, práve keď je to také aktuálne, že máme rok svätého Jozefa v kostole na úrovni chórusu je kaplnka svätého Jozefa. No, tak teraz tam, keď je menej ľudí, tak tam sa slúži svätá omša, pátri, ktorí tam majú duchovnú správu. A tam majú teda v normálnych časoch prístup. Tam je tá kapacita asi 250 ľudí v tej kaplnke, takže je to dosť veľká kaplnka, kde môžu byť prítomní. To hlavne v pracovné dni. Ináč, keď tam chodia na púte, keď je sa týka situácia, není pandémia, tak tam chodia celé autobusy so svojimi kňazmi, mávajú sväté omše, púci vykonajú. Už podľa svojho programu si tam spravia ten program, ako oni sami chcú. Alebo idú pešne od podu, odporne, najčastejšie. Alebo od Turzovky, krížovú cestu sa modlia. No a takto idú takí nadchnutí, spokojní, potom odchádzajú domov. No. Čiže aby sme to uzavreli, tak nejakým spôsobom zhrnuli, tak v podstate ten proces toho skúmania nie je ukončený. Tie komisie, tie komisie ešte to budú skúmať. Pán Lašut, aj z vašej takej osobnej skúsenosti, bol v podstate normálny človek, aj keď mal taký ťažký osud, že od malička musel ísť slúžiť, potom aj potom zjavení, alebo potom videní, ako to on hovorí, tak bol dosť prenasledovaný komunistickým režimom, bol viac ako 5 rokov v rôznych psychiatrických liečebniach, bol múčený, sa dá nazvať, prišiel o zuby, čiže bol na neho vyvíjaný nátlak, aj napriek tomu on nič neodmietol. Ja som videl také pekné video, on mal taký svojský humor, veľmi jednoduchým spôsobom. Áno, on má taký odporúčam si pohľadať, ak sa nám podarí, tak možno, že to video by sme pustili po tej relácii, kde on odpovedá na rôzne otázky a naozaj človek tam pookreje v tých jeho odpovediach. On bol taký priamy a tak vedel to popredkávať tie, by som povedal, prihovory aj vtipmi takými. Takže hovorím, on bol taký normálny človek, ktorý bol s tým životom ubitý, ale pri tom všetkom teda sa držal a nič nepretlačoval na silu. Aspoň za mojich čias. Ja som si všimol, respektive čítal som, že to zjavenie, respektive videnie na neho zapôsobilo, že naozaj zmenil svoj život hlavne, že začal chodiť viacej modliť. On hovorí, že vtedy sa nevedel modliť rúženec, on pri tom zjavení hovorí, že našiel na zemi rúženec, vtedy sa dokázal modliť rúženec, že jemu osobne tá situácia pomohla a ako, čo som mal možnosť vidieť, len tak sprostredkovanie cez tie videá, alebo čítať, tak on vlastne to dostal na tej ceste, sa posunul bližšie k Bohu po tom zjavení. Áno. Hej, tak on je, sa, by som povedal, nie že obrátil, ale
viac sa dostal k Pánu Bohu, tak bližšie. Hej. A vôbec to aj na vonoch, ako si prezentoval, nie tým, že by bol presviečal alebo čo, ale tým svojím životom, takým jednoduchým kresťanským životom. Chodieval aj na prvé piatky, to viem, takže to... Sice mal u kostolu 4 kilometre do Turzovky, býval na vyššom konci. Keď mohol, tak chodil na bicykli, to sa pamätám. No a občas, ako som už spomenul, v nedelu sa zastavil, u mňa potom na fáre, sme sa rozprávali. Tak, hej, nemôžem teda v tomto ohľade, že by bol niečo také robil alebo povedal, nič také. Normálny človek, veriaci, ktorý aspoň neviem, že bol niekomu ublížil. No. Super. Veľmi pekne ďakujeme. Ináč to rozprávanie je krásne, lebo mi sa veľmi páčilo, že vždy v podstate stále z toho rozprávania ste uvádzali na to, že to najvyššie zjavenie je Pán Ježiš, že stále máme smerovať k tomu nebu. Takže áno, naozaj, my sa snažíme aj práve pri týchto zjaveniach stále upozorňovať na to, že je jedno, že či to je senzácia, či to nie je senzácia. Podstatné je, aby človek si z toho zobral práve to, že má sa obrátiť k Bohu, má sa modliť ruženec, pôst, pokánie, ako hovorí Matka Božia. Hej, však, viete, toto, že niektorí, však som sa aj tam naškrtol, hej, že ako si dávajú do úzadia to hlavné zjavenie a tieto všelaké posolstva, ako si to je pre nich hlavné. A toto je pomylené. Toto je u ľudí pomylené. A toto by nemalo byť. No, žiaľ Bohu, sme ľudia s chybami, ktorí radi počujú senzácie, novoty. Ale môže byť novota, ale musí to byť uzaj v súlade s tým hlavným zjavením Ježíša Krista, tak ináč to nemá potom, to môže to byť ako aj falošné zjavenie, podvodné. Tak. Veľmi, veľmi pekne ďakujeme za krásne slová, ďakujem pekne, že ste si našli čas, prajeme ešte požehnaný čas, čiže rozprával sa s nami otec Ivan Máhrík, srdečne ďakujeme. A ja ďakujem za pozvanie. Prajem všetkým dobré požehnané časy, aby sme s Božou pomocou prežili pandémiu, lebo bez Božej pomoci neprežijeme. Potrebujem Božú pomoc. A to som práve chcel povedať, že ak vás môžeme poprosiť dať aspoň požehnanie takto virtuálne pre divákov relácie online, aby ho mali. Áno. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Amen. Zostaňte s Bohom. Bohu vďaka. Bohu vďaka. Ďakujeme pekne s Pánom Bohom. S Pánom Bohom. Pánom Bohom. Všetko dobré spolu. Vizionár Matúš Lašut. Matúš Lašut sa narodil vo Vysokej nad Kysucou 10. apríla v roku 1916 ako prostredné dieťa z troch detí. Ani nie 5-ročnému mu zomiera matka, dožijúc sa ledva 32 rokov. V 7 rokoch ho bieda v rodine vyháňa do služby k úplne cudzým ľuďom. Slúži najprv ako pastier dobytka, s ktorým trávi nielen dni na paši, ale i noci v chlieve na slamníku. Na školu je čas len v zime, keď nie tkam vyháňať, takže si v lete nosí knižky priamo na pastvu a učí sa sám. V 13 sa na ňo usmeje šťastie a dostane sa do služby, síce ďaleko od domova, ale do vlúdnej a slušnej rodiny vo Frýdku Místku. Nový domov ho víta nevídaným pohodlím. Po práci smie jedávať s celou rodinou za jedným stolom a konečne spáva ako človek vo vlastnej čistej posteli. Tu na Severnej Morave vďaka dobrým ľuďom má v nedeľu čas chodiť do kostola na sväté omše. Zakrátko dostáva gazdovou zásluhou aj prvé sväté príjmanie a čoskoro i birmovku.
v službe zostáva až do času, keď je povolaný na vojenskú službu. Po jej skončení sa vracia do Turzovky a zakladá si rodinu. Od narodenia je pripútaný k našej kysuckej prírode a tak sa po skončení druhej svetovej vojny zamestnáva najprv ako lesný robotník a neskoršie ako hájnik. Pri tejto tvrdej, ale oslobodzujúcej práci zostáva až do roku 1958, kedy ho komunistická moc poprvýkrát zaistila v súvislosti so zjavením Panny Márie. Vtedy sa totiž stalo niečo, čo od základu zmenilo samotného Lašuta, s Lašutom aj Turzovku a tisícky ľudí z blízkeho okolia i ďalekého zahraničia. Stretnutie s Božou Matkou. Píše sa 1. jún 1958 a okrem toho, že je nedeľa, je ešte aj sviatok Najsvätejšej Trojice. Keď kráča lesnou cestou na okrúhlu pri Turzovke, cíti sa nie veľmi spokojný. Vie, že by mal byť skôr v kostole ako tu vo svojej hore, ale nepomôže si. Je v službe a tá neberie na žiadny sviatok ohľady. Nič si teda nepomôže, zatne sa a ide. Cestu pozná dokonale a keďže to má už od detstva vo zvyku, zastavuje sa na mieste, ktoré volajú miesty ľudia Živčák alebo Živčáková pri obrázku Matky Božej, vysiacemu na jednej z borovíc, kde hneď vedľa chodníka klakne si, prežehná sa a modlí sa obvyklú modlitbu Oče náš. Zdravas však už nedokončí. Jeho pozornosť zaujme krátky, ale jasný záblesk vľavo od obrázka. Otočí sa tým smerom a zmeravie. Akoby na podstavci stojí pred ním socha Panny Márie Lurdskej. Má aspoň 2 metre. Biele rúcho, modrá stuha, na hlave dlhý závoj, ktorý však vôbec nezakrýva peknú dievčenskú tvár, oprátenú priamo k nemu. Kde sa tu tá socha tak z ničoho nič vzala? Keď si však uvedomí, že všetky stromy okolo nej zmizli a miesto nich je záhon plný bielých kvetov s drobunkými korunkami v tvare krížika, prestáva chápať. Kvety tvoria koberec a čím sú bližšie k soche, tým majú väčšiu výšku. Vytvárajú tým akýsi kopec na vrchole, ktorého je ona. Teraz už vidí, že to nie je socha. Ľahký vietor trošku pohne závojom, odkryje kúsok z vlasov. Už je to celkom jasné. Stojí pred ním úžasnutým a celým roztraseným samá kráľovná neba. Zrazu je všade plno svetla a Máriin šat sa rozjasnil. Závoj sa žiarivo skvie a ruženec, ktorý drží v rukách, je z čistých perál a diamantov. Ako všetko, aj jej tvár je plná svetla a priamo pred ním neustále krásne. Priamo na ňo upiera prenikavý, ale tak sa mu aspoň zdá zároveň aj trochu prísny pohľad. Keď sa im oči stretnú, už nič okrem nej pre neho neexistuje. Stráca rozum, opúšťajú ho myšlienky, všetko okolo i jeho celého preniká Matka Božia. Je celkom v jej moci. Mária dvíha pravú ruku a ukazuje na ohrádku, ktorá tu na tomto mieste bola už od dávna a ohraničovala priestor okolo jej obrázka. Matúš sa pozrie tým smerom a ihneď pochopí. Berie kladivo, ktoré visí na plôtiku a zatlka na pôvodné miesto 3 latky, ktoré už len tak držali. Takmer otrhnuté od ohrádky. Keď spraví, čo treba, zbadá na perách svojej pani spokojný úsmev. V zápätí trošičku nadvihla rukou žiariaci ruženec. A Matúš zasa okamžite chápe. Uvedomí si však, že nielenže nemá vlastný ruženec,
ale sa ho ani nevie modliť. Preľakne sa, ale Panna Mária opäť ukazuje kamsi, smerom, kde bol ešte pred chvíľou jej obrázok. Toho však teraz niet a jemu je jasné, že na mieste, kde je Mária prítomná osobne, nie sú potrebné žiadne jej symboly. Ona však neprestávala ukazovať stále na to isté miesto. Teraz to Matúš zbadal. Akoby vo vzduchu vidí mapu sveta, akýsi plošný obraz zemegule, štáty nemajú hranice, vidlo len jasne ohraničenú súž od mora. Súž bola zelenej a žltej farby, more modrej. Matúš poprvýkrát nechápe význam obrazu. Tu sa mu však pod zemeguľou objavuje tabuľka s nápismi, ktorá vysvetľuje symboliku obrazu. Zelená farba je farba dobra a znázorňuje hory a pohoria. Žltá farba je farba zla a sú ňou vyfarbené roviny. Nápis však v zápätí mizne a objavuje sa výzva. Doslova znela: Čiňte pokánie, modlite sa za kňazov a reholníkov, modlite sa ruženec. Hneď ako si Matúš výzvu prečíta, zbadá, že na obraze sa niečo deje. Žltá farba začína prekrývať farbu zelenú. Zlo sa vo svete šíri na úkor dobra. Bolo to jasné znamenie a Matúš to pochopil nielen vizuálne, ale hlavne kdesi hlboko vo svojom vnútri. Opäť sa objavuje tabuľka s výzvou o pokání a modlitbe. Tá sa zjaví aj tretíkrát, i hneď ako zmizne aj tretí obraz, na ktorom už žltá farba celkom pohltí farbu zelenú. Pod obrazom vidno varovanie. Ak sa ľudia nepolepšia, zahynú. Na celú zemeguľu padal akoby žltý dážď. Dážď hriechov a zla. Opäť sa obraz mení. Už po štvrtý krát. V mori okolo pobrežia vidno obrovské výbuchy, metajúce na pobrežie hmotu, ktorá zaplavuje zem. Kam dopadne, tam zanikne život. Na tabuľke sa objaví výstraha. Keď sa ľudia nenapravia, prídu strašné pohromy jednotlivo i hromadne a ľudia budú hynúť rôznymi spôsobmi. Piatý a šiestý obraz, ktoré sa potom na mape objavujú, si Matúš ponechal ako tajomstvo, zjavené len jemu. Vo svojom vnútri pocítil, že by ich poznanie ľuďom nejako neprospelo. V poslednom siedmom obraze Panna Mária Lašutovi ukazuje, ako by mohla vyzerať zem, keby sa ľudia obrátili a žili podľa Božej vôle. Zem je ožiarená slnečným jasom, pokrývajú svieža zeleň, všade samé kvety. Z obrazu cítiť radosť, súlad a mier. Nad zemou sa vznáša zjav nepoškvrneného počatia, ktoré s ružencom v ruke ochraňuje všetky národy. Matúšovi je už teraz jasné, že modlitba svätého ruženca je tá zbraň, ktorou si ľudstvo môže vybojovať a vyprosiť pre svet pokánie, pokoj a blahobyt na zemi a spásu duše. Pri pohľade späť na Pannu Máriu, ktorá bola celá ožiarená slnkom, vychádzajúcim spoza jej chrbta, Matúš zbadá, že mu ukazuje znova na tabuľku. Objavujú sa na nej slová: Keď všetko splníš, prídeš. Popri tom pani ukázala smerom do neba. Obloha na jej pokyn klesá k zemi a utvorí nad horou oblúk v tvare zvonu. V tej chvíli ju však pretína blesk a nad miestom, kde stála Panna Mária, sa objavuje žiariaci trojuholník. V jeho strede stojí nekonečne majestátny sám Pán Ježiš. Postavou, tvárou i vlasmi, ako by matke z oka vypadol. Oblečený je do dlhého rúcha a červeného plášťa prehodeného cez pravé rameno. V ľavej ruke drží kríž a pravou ukazuje na svoje žiariace srdce, z ktorého po chvíli vyšľahli tri lúče. Dva z nich dopadnú po Matúšových bokoch, ten prostredný ho priamo zasiahne. Obrovskou silou je hodený na zem, padá na tvár a stráca vedomie.
To posledné, čo začul, bol hlas zvona odbijajúceho poludnie. Matúš Lašut prichádza k sebe asi po 3 hodinách a na prvý pohľad nič okolo neho nenasvedčuje, že by sa tu stal zázrak. Všetko okolo, stromy i obrázok je na svojom mieste. Kvetiny zmizli, tvár má otlačenú od zeme od dlhého ležania na zemi, ale odev má čistý a nepokrčený. To jediné rukolapné, čo mu po tomto zážitku zostane na celý život, je ruženec, ktorý nachádza v malej priehlbinke. Vie dobre, že ho tu nik nestratil, lebo by si ho predtým celkom iste všimol. Zodvihne ho a naraz to dokáže. Dokáže sa modliť modlitbu slávnostného ruženca. Tú modlitbu, ktorú sa modliť podnes nevedel. Nepochybuje o tom, že je to dar od Panny Márie. S obrovskou radosťou sa pustí do rozjímania o ružencových tajomstvách a necháva sa nimi celý uchvátiť. Po ďalších 3 hodinách modlitby a potom, ako si darovaný ruženec zavesil na krk, schádza z hory do Turzovky. Život Matúša Lašuta po zjavení. Matúša Lašuta tento zážitok od základu zmenil. Je iný ako predtým a okamžite si to všimnú najprv jeho najbližší a v zápätí i všetci tí, s ktorými sa predtým stýkal. Každý deň je na svätej omši a svätom prijímaní. Ľudia sa pýtajú a on odpovedá. Rozpráva i nalieha. Jedni veria, iní nie. Tí, ktorí uverili jeho rozprávaniu, sa zúčastňujú spolu s ním na prvej púti na Živčákovskú horu. Koná sa 8. septembra 1958 na sviatok narodenia Panny Márie. Nielen symbolicky sa v tento deň rodí čas mnohých púti, ktoré sa od tých časov až podnes poriadajú na oslavu našej nebeskej matky. Matúš zúčastneným hovorí o tom, čo sa bude v najbližšej dobe v tomto kraji diať. Ľudia vyšliapu mnohé chodníky na toto miesto, ktoré bude v stálej úcte medzi tými, čo uverili, že tento zabudnutý kút Slovenska posvetila bezprostredná prítomnosť Panny Márie. Lašut však pútnikom prezradí dopredu i fakt, že ho do 3 dní prídu zatknúť. I hneď po návrate z hory sa ho z jeho domu pokúsia odviesť príslušníci komunistickej polície, ktorá si vtedy hovorila verejná bezpečnosť. Ľudia im to pre tento deň ešte znemožnia. Ubránia Lašuta vlastnými telami. Matúš Lašut sa však na príkaz moci dostaví na prvé vypočúvanie do okresného mesta Čace. Zadržia ho za verejné poburovanie, vyšetrovanie bez prestania prebieha počas 4 dní. Vláčia ho po všetkých možných miestach v Čačianskom okrese. Nasadnúť, previesť, vysadnúť, vypočuť. Zdalo sa to, ako by do nekonečna desiatky zápisov a v nich do bodky stále to isté. V piatok 12. septembra ho prevážajú do psychiatrickej liečebne v Bytčici pri Žiline. U nás sa jej v tej dobe nehovorilo inak ako blázninec. A jeho sa všetkými silami snažia spraviť bláznom. Absolútne zdrviť sa im ho nepodarilo ani po 10-mesačnej väzbe na uzavretom oddelení tejto tak ľahko zneužívateľnej inštitúcie. V júni 1959 Matúša prepúšťajú. Nezlomeného. Štátna moc to však robí len preto, aby mu mohla pripraviť ďalšie ešte neľudskejšie prekvapenie. Sotva sa dá trošku dohromady, už ho čaká ďalšie zatknutie. 22. septembra ho priamo od práce v lese opäť zoberú do Bytčice. Tam pobudne tentoraz už 14 mesiacov. Opäť na chvíľu domov. Bol to jasný zámer, ani chvíľu pokoja, neustála neistota. V septembri 1961 ho po tretíkrát internujú na 14 dní do Bytčice, potom 3 mesiace liečenia v českých kozmonosoch a tak podobne to šlo dohromady 5 rokov. Psychiatrické liečebne horšie ako mnohé väzenia. Denne aj 2 vyšetrovania rôznymi komisiami, desiatky elektrošokov, chemická terapia, hypnotizéry, vyhrážky, psychický nátlak. Z posledného preliečenia sa vracia domov takmer slepý a bez jediného zuba.
Chemická liečba zabrala. Takmer mu zničila telesné zdravie. Matúš však zostáva pevný a nezlomený. Všetci, čo Matúša Lašuta poznali osobne, aspoň tak dobre, ako pravdu o beštiálnom režime tých rokov, nepochybovali a dodnes nepochybujú o jeho duševnom zdraví. Kedykoľvek a kdekoľvek sa s ním ozajstný človek stretol, mohol rozprávať len o istote a pokoji vyžarujúcich z jeho osobnosti a prostej reči. Pravda sa ani inak vyrozprávať nedá. Jednoduché vety, jednoznačné slová, úsmev. Nezastrašený, navštevoval denne sväté omše. Pri jednej z nich prekľačal celú hodinu v kaluži vody stečenej z dážnikov, no vstal suchý a čistý. Niekoľkokrát po svetom príjmaní zostal v strnulej polohe s hlavou sklonenou až k zemi. Pri pokuse zdvihnúť ho a pomôcť sa mu postaviť, ním nepohla ani partia chlapov. Boh rybár svojho Matúša už chytil do svojej večnej siete a nič a nik mu ho už nevytrhol. Matúš Lašut dožil svoj život v Turzovke, skonal 10. augusta 2010 vo veku 92 rokov. Bol úžasným svedkom Božej milosti, ochotný s kýmkoľvek sa podeliť o svoje zážitky, život i vieru. Osobne ho spoznalo už veľa významných osobností. Medzi tých, ktorí si spolu s ním púťou na Živčákovu uctili našu večnú matku, bol aj pán biskup Pavol Hnilica. Okrem neho stovky ďalších duchovných prichádzajúcich slúžiť sväté omše z celého Slovenska, Čiech, Moravy, Poľska, celej Európy i spoza mora. Na svoju Turzovskú horu pozýva Matúš aj teba.